hostia a hlavne vy, krstenci. Pán Ježiš pred vyše 2000 rokmi povedal, že máme chodiť ako jeho učeníci. Máme činiť učeníkmi všetky národy, krstiac ich a učiac ich zachovávať všetko, čo on povedal. Tak my to chceme robiť aj na tomto mieste. Chceme ako tí, ktorí chodia, krstiť a tiež chceme učiť a povzbudiť jeden druhého k tomu, aby sme zachovávali jeho slovo, aby sme sa ponorili do jeho slova. A to krstiť je také jedno z tých radostnejších zhromaždení dnes, pretože tu to krstenie môžeme aj urobiť, aj v tomto poslúchnuť Pána Ježiša Krista, ten jeho príkaz, a pokrstiť tých, ktorých skrze Božie slovo a skrze tú prácu Ducha Svätého viedol ku pokániu a odpusteniu a očisteniu a ospravedlneniu, a preto aj tu môžete byť a vyznávať prijatie jeho nezaslúženej milosti. Takže menovite by som teraz chcel privítať našich kresťancov, sestru Danicu Fafalákovú, brata Jozefa Fafaláka, Mišku Glembovú, Mateja Glembu, Annu Haponiok, Ester Malíškovú, Drahomíru Serafínovú, to sú tí od nás z Ružomberka, a za Mikuláš, dúfam, že dobre prečítam vaše mená, brata Jožka Čonku, Andrejku Prošvicovú a Nelku Prošvicovú. My sme pred 2 rokmi boli vo Vavrišove. Takto sme mali spoločné zhromaždenie spojené s krstom vo Vavrišove. Pred 8 mesiacmi sme sa učili, a teda aspoň ja som sa učil robiť krst na Liptovskej Mare pri Sielnici. Teraz sa učím tu, zase v novom prostredí. S takýmito zhromaždeniami je vždy spojená aj taká určitá náboženská dôstojnosť, proti ktorej sa chceme modliť a chceme byť slobodní od toho, pretože sme predovšetkým veriaci v Ježiša Krista, jeho nasledovníci, a až potom sme nejakí, že členovia nejakého zboru, ktorí majú nejaké zvyky. Takže aj dnes uvidíte 2 baptistov, ktorí robia veci 3 rôznymi spôsobmi. Pred tými vyše 2000 rokmi Pán Ježiš volal učeníkov k tomu, aby ho nasledovali a aby vyznali, keď v neho veria a prijali jeho odpustenie, aby vyznali aj to zjednotenie s Kristom v jeho smrti a v jeho zmrtvých vstaní, čoho obrazom je krst. Galackým 3. kapitola, 26. verš hovorí: lebo všetci, teraz dobre počúvajme, všetci sme synmi a dcérami Božími skrze vieru v Kristu Ježišovi. Tak tu je napísané, ako na iných mnohých miestach, že synmi Božími a Božími dcérami sa stávame skrze vieru Ježiša Krista. Slovo pokrstený, alebo pokrstiť v slovenčine má taký veľmi sploštený význam. Doslovne to znamená ponoriť. Preto aj baptistov volajú baptisti. Hej, že novokrstenci alebo anabaptisti, tí, ktorí ponárajú znovu. To, čo krst vyjadruje, je tá duchovná pravda toho zjednotenia s Kristom, že sme zomreli sebe, sme zomreli svetu, sme zomreli diablovi a vstali sme k novému životu s Kristom. Raz mi jeden mladý muž s takou veľkou bolesťou, ľútosťou a po dlhom hľadaní v svojom živote povedal, že škoda, že by nikto nikdy nepovedal, že ja som spojený s Kristom. Takže pokrstili ho a nikto mu nepovedal, že cez to aj tým
formálnym aktom, alebo tým naplnením toho symbolu, naplňa doslova to, že je zjednotený, alebo brat Roháček to napíše takto, spolu zrastený s Kristom v jeho smrti a v jeho novom živote. Toto je veľmi, veľmi vážna pravda. Sme takto zjednotení s Kristom a potvrdzujeme túto vieru, ktorú on dokonáva v našom živote a dáva do nášho života. Potvrdzujeme ju aj krstným aktom. To ponorenie do Krista sa nedeje cez vodu, ale sa deje skrze vieru. Skrze vieru v Ježiša Krista, v jeho dokončené a v jeho dokonalé dielo. Čiže tu máte aj odpoveď, že prečo nekrstíme nemluvňatá. Brat Robo to povedal, ja to ešte viacej zdôrazňujem. Pavel apoštol toto ponorenie do Krista ešte lepšie opísal v rímskym 6. kapitole, keď povedal, že alebo či neviete, čiže Pán si dáva veľký záujem na tom, aby sme vedeli, či neviete, že všetci, ktorí sme ponorení v Krista Ježiša, ponorení sme v jeho smrť. Inými slovami, Pavel apoštol tam vyjadruje, že sme duchovne skrze vieru tak s ním spojení, spolu zjednotení, že prijímame vierou, že nie len, že on za nás zomrel na kríži. Tak ako často sa pozeráme na Golgotu a kríž, že Ježiš tam za nás zomrel. Amen. Za naše hriechy. Len tam sme zomreli aj my s ním skrze vieru. My sme spolu s ním zomreli, že aj sebe samému. Nie len, že boli nám hriechy odpustené na Golgote, ale my sme tam zomreli spolu s ním. A starý človek mi nemusí diktovať, že to telo hriechu, tá suma hriechu bola zmarená, prelomená, preto môžeme vydávať svoje údy za nástroje spravodlivosti. A máme to robiť každý deň. A preto to robíme. Rímskym 6.4 to vyjadrí ešte dôraznejšie. Pochovaní sme teda s ním skrze ponorenie Krista v smrť, aby sme ako Kristus stal z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my chodili v novote života. Tak túto duchovnú pravdu, pre ktorú nám Pán spoločne otvára oči a my si ju potrebujeme aj ako 50-ročný, alebo aby som nikoho neurazil, aj 70-roční veriaci pripomínať dnes na tomto mieste, že túto duchovnú pravdu potvrdzujete a prehlbujete aj týmto dnešným krstom. Že tou jeho viditeľnou stránkou, ponorením do vody, ktoré vychádza z vašej viery v Kristovo evanjelium a v Kristovo prijatie. A tak teda na tomto mieste skrze milosť Božiu, obmytý od hriechu krvou Ježiša Krista, jeho učeníci, vy, budete ponorení ešte do väčšej plnosti toho, čo Boh vykonal skrze svojho Syna, do plnosti všetkých zasľúbení, ktoré Boh vykonal a ešte vykoná vo vašich životoch skrze Ducha Svätého a v životoch nás všetkých. Jedným duchom sme tiež boli vnorení do tela cirkvi, aby sme spoločne boli premieňaní na obraz Ježiša Krista a spolu si pomáhali na tej ceste za ním. Takže ja sa radujem a verím, že aj vy sa tešíte a to množstvo, ktoré tu je, hádam, potvrdzuje, že aj vy sa tešíte z tejto pravdy a my si ju pripomíname spoločne a ich chceme povzbudiť, žehnať, modliť sa za nich. Ja sa teraz vás pýtam 3 otázky. Nepovedal som o tom mikulášským, tak vy môžete v tichosti na to reagovať. Jožko a dve sestry. Pretože si myslím, že je to dôležité takto vyznávať. Či veríte v Pána Ježiša Krista ako Syna Božieho, ktorý za vás zomrel a vstal z mŕtvych na 3. deň? Druhá taká
podľa mňa trefná otázka. Veríte, že zásluhou jeho obete, jeho smrti a preliatia jeho krvi sú vám odpustené vaše hriechy a diabol nemá nad vami žiadne nevybavené nároky? A potom tú tretiu otázku si nechám pre vás vo vode a takisto aj Robko sa vás ešte spýta. Takže môžeme pripraviť. Prvý vždycky premiešajú vodu, ak by vás nezaujímalo. Ja som rád, že sme sa spolu bavili toto dňa a že sa ťa môžem spýtať aj tretiu otázku. Či veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa? Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím v meno Boha Otca i Syna, Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 ja som zabudol oznámiť, že budeme spievať inú verziu Halleluja. Že sa ju naučíme s mikulášskými. Milá sestra Radka, teba sa pýtam, či veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím meno Boha Otca i Syna, Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Milá Ester, veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa? Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím meno Boha Otca i Syna, Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Milá sestra Anna, som rád, že až z Ukrajiny si musela prísť sem. A že sa ťa môžem spýtať, či veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen.
Ja som rád, že Alex, ty si tu s tvojim manželom Jožkom. Aj u teba sa pýtam, či veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Maťo, teda náš brat Kristovi, Maťo, je brat sestry Mišky, ktorá bola prvá. A synovec sestry Datky, ktorá išla za ňou. Tak ja som rád, že môžem toľkých členov jednej rodiny krstiť. Pýtam sa ťa, že či veríš, brat Maťo, či veríš Pána Ježiša ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím v meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Jožko je manžel sestry Danky. Je to vždycky taká špeciálna radosť viacerých členov rodiny krstiť. Aj teba sa pýtam, brat Jožko, či veríš Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Amen. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Vydajte Bohu. A to Ja by som teraz poprosil Hanku. Andrejku, Kasia stačia si poprosiť. Ja sa veľmi teším, že Andrejka, keď prišla k nám do zboru, že sa jej dotkol Pán Ježiš a že ona prišla za mnou a vraví, že ja chcem sa dať pokrstiť. Viete, to vôbec nebolo, že ja som jej to hovoril, jej to Duch Svätý povedal. A naozaj ti prajem, sestra Andrejka, aby ťa Pán Ježiš požehnal celý tvoj život. Aj teraz tento krst, aby bol naozaj takým spečateľom tvojho rozhodnutia nasledovať Pána Ježiša. Ja sa ťa pýtam teraz, sestra Andrejka, či veríš Pána Ježiša Krista, že je tvoj osobný záchranca a spasiteľ. Na vyznanie tvojej viery krstím ťa v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Mladšia sestra má 12 rokov, čo to prezradím, prepačte, je vysoká. Ale ja som veľmi rád, ako brat kazateľ povedal, že je to krásne, keď členovia rodiny naozaj sa rozhodnú, že idú spolu za Pánom Ježišom a že chcú vyznať Pána Ježiša ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Tak sa aj teba, drahá sestra Nauka, pýtam, či veríš, že Pán Ježiš Kristus je tvoj osobný Spasiteľ a záchranca. Na vyznanie tvojej viery krstím ťa v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja, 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 amen. Na záver by som poprosil brata.
potom nejdu oni. Tiež sa veľmi teším za brata Joška, ktorý keď tu prišiel, on bude hovoriť svoje svedectvo. On hovoril, že pôjdem raz tým baptistom a viacej nikdy viac. Nakoniec je tu vo vode a chce vyznať Pána Ježiša Krista aj v tomto svetom krste. Tak sa ťa pýtam, brat Joško, či veríš, že Pán Ježiš Kristus je tvoj osobný záchranca a spasiteľ? Áno, verím. Na vyznanie tvojej viery krstím ťa v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Som rád, že tento potles nebol pre mňa. Aj keď to veľmi dobre znie a naozaj, ako nejakí speváci by povedali, tleskejte mi, mám to rád. Ale my vieme, že tlieskame niečomu o mnoho väčšiemu a radosnejšiemu ako nejaký Miloš, ktorý tu prišiel dopredu a niečo vám chce povedať. Naozaj Pán Boh aj dnes dokázal, že je živý a že mení životy ľudí. A že to, čomu veríme, nie je nejaká rozprávka, ale je naozaj pravda. Teraz sa to tu troška bude reorganizovať a budeme spievať pieseň číslo takto, možno, že by som dal otázku. Budeme spievať pieseň číslo, aké je číslo na políciu. Takže aké je číslo na políciu? Správne. S Jarinou sme sa dohodli, že to troška vyskúšame, že či poznáme aj tieto dôležité čísla, takže budeme spievať pieseň číslo 158. Pri tejto piesni bude vykonaná aj dobrovoľná zbierka. A táto dobrovoľná zbierka nie je určená len pre potreby tohto zboru, ale je určená aj pre pokrytie obedov, keďže po skončení zhromaždenia chceme ísť ešte na obed, takže každý, kto si objedná obed, poprosím vás, aby ste svoj príspevok na tento obed dali do tejto zbierky. A ešte jeden oznám, počas tejto piesne majú možnosť aj deti do 8 rokov, opakujem, do 8 rokov, ísť do besiedky, ktorá ale bude vo vedľajšej budove. Takže treba sa obliecť, aby ste neochoreli, aby ste mohli chodiť do škôlky a do škôl. Takže môžete ísť do vedľajšej budovy, kde vás už sestry učiteľky čakajú. Takže budeme spievať pieseň číslo 158.